Dnes si pripomíname 60 rokov od úmrtia slovenskej poetky, dramatičky a prekladateľky Márie Rázusovej Martákovej. Svoje prvé diela uverejňovala najmä časopisecky. Venovala sa tvorbe pre deti a mládež, no najmä poézii. Okrem vlastnej poézie a tvorby pre deti i pre dospelých sa venovala tiež prekladom zo španielštiny, francúzštiny a ruštiny, pričom jej preklady zohrali významnú úlohu v dejinách slovenského prekladu. Jej vyjadrovanie je prosté, úprimné a vo svojich dielách vyjadruje svoj vlastný postoj k životu, pričom svoje videnie sveta dokázala opísať veľmi sugestívne. V roku 1964 jej udelili titul Zaslúžila umelkyňa. Zomrela v tom istom roku v Bratislave vo veku 59 rokov. Pochovaná je v Liptovskom Mikuláši. Vo výbere jej tvorby, zhrnutej v knihe Zlaté zvonky, sa nachádza aj jej známa básnička Zatúlané húsa, ktorú vám teraz chcem prezentovať. Zatúlané húsa. Vyšli húsky dlhým radom. Ešte bola raná rosa. Keď sa pohli kúsok zadom, jedno húso stratilo sa. Čiu, čiu, jaj, jaj. Húsa volá, po záhumí i po dvore. Húsa behá dookola. Šli ste dolu a či hore? Kvočka deti pred maštalou učí hrabať v kope hnoja. Húsa pred kvočku si stalo. Či ty nie si, mama moja? Kvočka všetky pierka zježí. Kvok! A zazrie ani mrak. Ej, nech húsa nepobeží, ujde sa mu všelijak. Ešte sa však nenaľaká, v kúte vidí morky stáť. Obráti sa na moriaka. A ty nie si moja mať? Hudri, hudri! Moriak skríkne, spustí krídla, zdvihne chvost. Od laku sa húsa mykne. Juj, aký hlas, mám ho dosť. A už sa aj pustí v nohy, nevie chúďa, jak a kam. Poza pajty, poza stohy, dostane sa ku kačkám. Krdlik v jarku plže chytá, jedna stará sedí sama. Húsatko sa ticho spýta. Či ty nie si moja mama? Tak, kláme kačka. Ale húsa neverí. Hlas je cudzí, i keď máme, podobá sa poperí. Čiu, sirotka chodí, blúdi, smutne volá. Kde si mať? Už aj Dunčo vyšiel z búdy, na ten žiaľ sa podívať. Gá, gá! V tom sa ozve z dola a húske viac netreba. Mamka volá, húsa volá, vo chvíli sú u seba. To je radosť nad radosti, už niet stopy požiali. Len kocúr sa tajne zlostí, že mu driemkať nedali.